Ahojte, toto je baterka Night Eye SEA02. Night Eye je nová značka, ktorú sme zobrali do ponuky. Toto momentálne, čo vidíte, je režim 280 lumenov, plný výkon. O, baterka má 3 výkony, tento najslabší, to je prakticky úplne slabúčke svetielko. Má 10 lumenov, 30, 10, lumenov, pardon, 10 lumenov, vydrží svietiť 30, toto je 10 pardon, toto je vydrží svietiť hodín, na 100 lumenov vydrží svietiť 3 hodiny a na 280 lumenov 0,8 hodiny. Každopádne v závislosti od toho, aké batérie použijete, sa táto doba dá predložiť. Baterka je napájaná troma článkami typu AAA, čiže mikrotuškovými. Je to baterka, respektíve svetilo v tvare pera. Dioda je CREE XPG3, dosvit 59 m výkon 280 lumenov plný, samozrejme. Vodiodol na dlhobky 2 metrov, Naravno na do pádu, od pádu 1,5 metra. Ďakujem.